by si potrebovali taký malý drink na uvoľnenie. Hm? To je až tak vidieť, že sú nervózna? Prvé rande však. A to je vidieť? Toto už na mňa není. Toto sú také nervy, toto, že to je strašné. Ale vyzeráte úžasne, bude z vás hotový, naozaj. No, šup ho tam. Ďakujem, Simčo. Tu je obsadené, ja čakám niekoho. No, na mňa. Vy ste Rudy? Ty si Tamara? Áno. No, čo si čakal? Som niečo iné. Prosím? No, na tej fotke, čo si mi poslala, si podstatne mladšia a chudšia. Sa cítim podvedený. Vy sa cítite podvedený, hej? A vy ste sa kedy naposledy videli v zrkadle? Pred 30 rokmi?